Vitajte na podcaste na mojom Competoide. Moje meno je Mišo Hucko, som autor YouTube kanálu Informatika s Mišom. Priatelia, prešli 3 mesiace od poslednej časti podcastu, a tak som sa rozhodol, že natočím ďalšiu, aby ste chápali rollout sa v mojom živote je teraz trošku náročnejšia. A od februára mám teda cerku Emku a zároveň mám aj skoro trojročného syna Miška. a možno ich počujete v pozadí, tam Myško ešte rozpráva, MK aktuálne spí, tak som si ukradol trošku času na to, aby som natočil túto časť podcastu, kde by som chcel rozprávať o tom, aké je to v kanonikali po dvoch rokoch. Tí z vás, ktorí počúvate tento podcast, takisto viete, že dva roky dozadu naozaj veľmi rýchlo to preletelo. Som sa rozhodol, že teda skončím v Delia prešiel som do inej firmy a už dva roky pracujem vo firme Canonical, ktorá sa venuje teda vývoju operačného systému Ubuntu a zároveň aj iným veciam. Ja konkrétne pracujem na časti, ktorá, alebo v týme, ktorý pokrýva umelú inteligenciu a vývoj umelej inteligencie na Ubuntu a našim hlavným produktom je projekt Charmed Cube Flow, alebo vlastne je to vlastne nasadenie nástroja Kubeflow, čo je open source, open source nástroj, ktorý slúži na nasadzovanie strojového učenia do Kubernetesu. Ono toto znie veľmi zaujímavo. Ale dnešná časť bude aj o tom, aby som vám porozprával, že čo ma tieto dva roky naučili, čo mi to dalo a verím, že aj do budúcnosti, akým spôsobom sa bude vyvíjať môj kariérny rast a kam to chcem celé smerovať. Ešte raz by som sa chcel ospravedlniť, že som dlho nevydával videa, ale uh, viete čo, uh, teraz plánujem ďalšie časti, také zaujímavejšie budú aj s videom, ak sa všetko podarí a verím, že už možno ten ďalší týždeň alebo potom o niekoľko týždňov uvidíte aj časti, ktoré budú opäť z nahrávacieho štúdia aj s inou firmou. Nechajte sa prekvapiť, všetko sa chystá a ak to vyjde, tak sa uvidíme tam. Veľmi rád by som chcel natáčať aj kurzy znova, ale momentálne teda dosť toho času nebolo. Tí z vás, ktorí sledujete môj YouTube kanál Informatika s myšom tak mohli ste si všimnúť, že naozaj ten kurz Pythonu ešte stále naberá, teda pozretia, veľa ľudí mi stále píše, veľa ľudí sa chce zlepšovať, konzultujete so mnou napríklad vaše platy, vaše pracovné pozície, keď si hľadáte nové práce. Kľudne v tom pokračujte, ja zvyknem odpisovať skoro každému, keď mám na to čas, niekedy je tých mailov príliš veľa za týždeň, tak nestíham. A zároveň ponúkam aj taký ten IT coaching, ktorý niektorí z vás využívajú, ak by ste mali o toto záujem, sú to také jedna na jedna konzultácie, kde preberáme, akým spôsobom môžete viesť vašu kariéru a podobne, tak mi dajte vedieť, ak je to pre vás zaujímavé, ale to iba tak v menšom robím, pretože toho času je naozaj trošku pomenej. No dobre, ako je to teda s tým kanonikalom, ako sa to vyvinulo po tých dvoch rokoch a čo mi to všetko dalo? Aby ste vedeli, tak práca a v týme, kde aktuálne pracujem, je veľmi zaujímavá. Veľmi ma to baví, a pracujeme teda na rôznych projektoch, tým hlavným je Charm Cube Flow, do Google a všetky projekty, ktoré tu budem spomínať, tak viete nájsť. Keď si otvoríte napríklad môj GitHub a uvidíte moju históriu komitov, tak uvidíte, že naozaj prispievam do asi 50 repozitárov, ktoré sú súčasťou našich projektov. A teda ten hlavný repozitár je teda ten charm Cubeflow, alebo Cubeflow Bundle, keď zajdete na repozitáre Canonicalu. O čom to vlastne je, teda tento nástroj slúži na nastavenie a trénovanie v Kubernetese, teda strojového učenia. A teraz strojové učenie, to je explózia. V každý má záujem o strojové učenie. Každý sa chce naučiť, čo je to generative AI. Akým spôsobom teda trénovať generative AI. Akým spôsobom robiť rák, retrieval augmented generation, o ktorom som rozprával v minulých častiach podcastu. Akým spôsobom nasadzovať tieto modely a podobne. A, a práve preto je aj veľký záujem o takýto nástroj, ako je CubeFlow. Teraz aktuálne vyšla nová verzia, a, ktorú nájdete teda v stable verzii, keď zájdete na Charm Cube Flow. Napíšete si, že Charm Cube Flow do Google, tak nájdete našu dokumentáciu, vidíte, ako si to nasadiť. A, a na tom sme teraz veľmi veľa pracovali a nebol naozaj čas robiť nič iné, iba teda na tom pracovať. A teda súčasťou mojej práce je častokrát tento release, hej, ten, to, ten vydanie novej verzie, hej, to sa volá, že release, no a, a táto časť je veľmi stresujúca, pretože máme veľa zákazníkov, ktorí používajú staršiu verziu a my teraz vydávame novú verziu a tí z vás, ktorí teda pracujú so softverom vedia, že keď teda vytvárate novú verziu, tak je to vždy kritické, pretože všetci vaši zákazníci môžu byť ohrození a prechod z jednej verzie na druhú by ste chceli, aby bol plynulý a podobne. O to je to ťažšie, keď váš projekt ako náš, napríklad CubeFlow, má asi 50 repozitárov a každý repozitár potrebuje mať nejakú novú verziu, každý repozitár musí teda prejsť tým upgradeom a podobne a všetci títo zákazníci musia nasadiť svoje komponenty. A pracujem v takom menšom týme, je nás aktuálne 6 alebo 7, to, to číslo sa v zásade menilo za posledné 2 roky a ono je to dobré. Noví ľudia prichádzajú, starší odchádzajú, tak ako isto viete, tak pracujem ako kontraktor tam, čiže hoci kedy sa môže stať, že projekt skončí, život ide ďalej, prídu noví ľudia, vy odchádzate, idete na iný projekt a podobne. V zásade stále pracujem na jednom projekte v rámci alebo v jednom týme v rámci Canonicalu, ale hoci kedy sa môže stať, že sa práca skončí, kto vie, možno už o pár mesiacov budem niekde inde a podobne. Čiže vždy s tým treba rátať, aj v týme to tak niekedy vyzerá, že prídu noví ľudia, odídu, niekedy sa ľudia menia medzi týmami a podobne. A je to veľmi zaujímavý koncept a vždy vás to tak učí, hej, byť taký dynamický, že nespoliehať sa stále na jeden tým, ktorý máte, ale byť otvorený novým ľuďom, byť pripravený vysvetľovať veci, to je najdôležitejšie. Ak chcete byť seniornejší programátor, tak musíte vedieť vysvetliť, čo je vaša práca. Najhoršie je predtým, je, je človek, ktorý nevie vysvetliť, čo robí ktorý je možno expert, vie dokonale programovať, vie všetko nasadiť, pozná detaily každej technológie, ale nevie vysvetliť novým ľuďom, ako majú sačať. Nevie vysvetliť novým ľuďom, ako sa majú dostať do toho jeho kódu, ako to majú pochopiť. A myslí si, že je stredom vesmíru. Také, pre takéhoto človeka nie je miesto v tých profi IT firmách. Hej v tých špičkových IT firmách, naozaj, ak sa tam chcete dostať, tak sa musíte naučiť vysvetľovať, musíte naučiť tímovo pracovať, pretože ak ste taký vlk samotár a pracujete možno teraz niekde v startupe a myslíte si, že vy ste stredom vesmíru v tom startupe a celý ten startup stojí len na vás, tak takáto mentalita, ak sa chcete stať teda špičkovejší programátor a pracovať v týchto veľkých firmách, tak musíte ju zmeniť. S tou mentalitou sa tam nikdy nedostanete. No, Niekedy to vysvetľovanie je ťažké, pretože opakujete dookola to isté, niekedy niečo vysvetlíte, potom to ľudia zabudnú a znova sa musíte dostať k tomu vysvetleniu a podobne, ale o tom to je. V tých väčších tímoch, keď budete pracovať, možno aj, aj ja teraz pracujem, napríklad náš tým pozostáva z tých 7 ľudí, ale Canonical má veľké množstvo programátorov po celom svete a my spolu spolupracujeme, pretože každý tým vytvára niečo iné. Príkladom je napríklad, že my používame často Kubernetes a a Ubuntu, pardon, Canonical má vlastný, teda vlastnú verziu toho Kubernetesu, ktorú teda odporúčam vyskúšať si, je to Microcates a tým Microcates, čo sú tam veľa kopečikovných ľudí, tak s nimi často komunikujeme a, a presne tam je, je, to o tom, že oni vám musia vysvetliť niečo pre vás, nejaký detail ich produktu, zároveň vy im chcete vysvetliť problém, ktorý máte a podobne. Ale je kopa aj iných tímov, s ktorými spolupracujeme a podobne. A tu dám takú pauzu, ak by ste sa chceli naučiť Kubernetes, tak dnešná časť není sponzorovaná, je sponzorovaná mnou. Naozaj srandujem, tak, taký môj bočný uh, vlastne projekt, ktorý robím, sú kurzy na Udemy. A jedným z týchto kurzov je, je naozaj, myslím si, že super kurz základov Kubernetesu a niekoľko mojich kamarátov si ním prešlo. Nájdete ho vylinkovaný v popisku tohto videa. Zajdite na Udemy tento kurz Kubernetesu, vysvetľuje Kubernetes od úplných základov. Používa sa tam Microcades, ukazujem vám, ako to rozbehnúť na Ubuntu, čiže potrebujete iba váš počítač, že nepotrebujete nič iné. Sú tam dokonca príklady z AWS, z Cloudu, akým spôsobom to rozbiehať tam a podobne, čiže zajdite a kliknite na tento link. Taktiež je tam napríklad aj kurz CICD Pipeline v GitHube. Čiže ak vás zaujíma GitHub Actions, tak nájdete kurz vylinkovaný v popisku tohto videa. Naozaj na Udemy mám už skoro a, 3000 študentov, pridajte sa medzi nich a zapojte sa. Takýmto spôsobom môžete podporiť tento kanál, môžete podporiť mňa, ja vám za to veľmi pekne ďakujem, kľudne to pošlite vašim priateľom. A, dobre, čiže to bola jedna z tých vecí, že naučiť sa pracovať v týme, že musíte vedieť vysvetľovať veci, to bola jedna z tých dôležitých vecí. Ďalšia z, tak, ďalšia z tých vecí, čo som sa naozaj veľmi naučil je, že a, testovanie je veľmi dôležité. Samozrejme, to som vedel aj predtým, aj v týme, keď som bol v Adeli, aj v predchádzajúcich firmách sme sa venovali testovaniu, ale o to viac to vidím teraz. Uh, väčšina môjho času nie je o, o programovaní nejakej novej fíčury, uh, o nejakých nových veciach, pridávaní do projektov. Nie, väčšina môjho času je o písaní testov, o debagovaní testov, o písaní nielen teda jednotkových testov, unit testov, integračných testov, ale napríklad aj UATs, User Acceptance Test, čiže Vyslovene naše testy pokrývajú to, akým spôsobom bude prechádzať používateľ cez našu aplikáciu, pretože naša aplikácia má aj teda grafické rozhranie, pracujem, naša aplikácia teda vytvára aj nejaké Jupyter notebooky a práve toto sa snažíme simulovať v tých UAT testoch a, a naozaj keď vidím to veľké množstvo testov, čo som napísal za tieto posledné dva roky, tak začínam ešte viac chápať tomu zmyslu celého toho testovania. Častokrát ľudia a firmy, kladú to testovanie na druhé, tretie, štvrté, piaté, šiesté miesto. Ale potom jedného dňa ich to tak hryzne do toho zadku, ako sa hovorí. Hej? že, že keď príde problém a zo zákazníka, od zákazníka, tak vy miniete oveľa viac prostriedkov na ten fix pre toho zákazníka, ako keby ste minuli prostriedky na písanie tých testov. Pretože keď ešte ste vo fázi toho vývoja, že to ešte nikto nepoužíva tú vašu novú fíčuru, tak môžete investovať oveľa viac času do toho, ne, sa až tak a podobne viete to zakomponovať do vašho plánovania, viete sa na to dopredu pripraviť. Ale keď tú chybu odhalí zákazník v produkcii, tak potom je koniec sveta. Samozrejme, najdu sa aj také chyby. Ja som teraz v poslednú dobu veľa chýb v produkcii musel opravovať. Čo nebola a nie je vždy stranda, o to, o to menšia stranda to je, keď je to v Kubernetes a každý môže používať iný deployment Kubernetesu, každý môže bežať na inom cloude a podobne. O to ťažšie to je. Ale naozaj písanie testov je dôležité. A keď teda odhalíte tú chybu, napríklad, keď sa bavíme o tej chybe v produkcii, tak to najlepšie, čo môžete spraviť, že nie len, že fixnete tú chybu, ale zároveň napíšete aj test, ktorý pokrýva tú chybu. A o to viac to krásne na tom týme, kde aktuálne pracujem, je ten dôraz na ten testing, keď niekto vyvíja novú črtu, novú feature, ospravedlňujem sa novú, hej, teda, novú vlastnosť, hej, ja neviem, ak sa to povie po slovensky, niekedy tie slova už z hlavy, teda vyvíjate nejakú novú fíčuru a teraz, aby, ste, aby sa vaša fíčura dostala do toho kódu, finálneho kódu a mohli ste vašu úlohu si odkliknúť, že ste ju splnili, tak musia prejsť všetky testy. A toto je niekedy na, to je skúška trpezlivosti, by ste neverili. Pretože naša pipeline, tá CICD pipeline, ktorá beží tie testy na, napríklad na GitHub, -e, ktorú kľúne môžete vidieť vo všetkých našich repozitárov, Keď kľúne si keď si dáte do Google, že kanonika, Lomeno KF, K... KFP, pomočka Operators, tak uvidíte našu jednu z najväčších CI pipeline, ktoré máme, tak táto pipeline napríklad beží skoro 2 hodiny. A teraz vy vyvíjate nejakú novú vec a vy ju vyvíjate lokálne, tie testy si viete zbehnúť aj lokálne, ale mnohokrát to práve padne na tých testoch, ktoré bežia mimo vášho počítaču. Hej, že to je to tradičné, na mojom kompeto ide, hej, že na mojom by to šlo, tak to môže ísť do produkcie a niektoré týmy fakt tak fungujú. Niektoré týmy sa spoliehajú na to, že a ja som zbehol testy lokálne, to fungovalo, môžeš to akceptovať ten môj pull request. V tejto firme nie. Pokiaľ tá CI pipeline je červená, nikoho to nezaujíma. Má byť release, červená CI a pipeline nesplnil si svoju úlohu, všetko posunieme dovtedy, kým to nebude zelené a tvoja starosť je, aby si opravil túto pipeline. OK? A ako vravím, to v tejto pipeline máme veľa vecí, ktoré kontrolujú vašu kvalitu kódu. Či ste správne importovali veci, či ste správne nazvali premenné, či ste správne označili komentáre, či používate e, type hinty e, vo svojom Python kóde a, a podobne. A statická analýza kódu. Unit testy musia prejsť, integračné testy musia prejsť, UAT testy musia prejsť. Až potom reálne ten váš produkt alebo ten, ten, tá vaša feature, na ktorej ste pracovali, je splnená. A naozaj sa učím veľa. Pretože vidím, aké je dôležité vo vývoji softveru dbať na tie testy. A musíte naozaj rozmýšľať nad tým, že, že keď ste doktor, hej, tak vaša práca môže ovplyvniť životy. Keď ste programátor, tak samozrejme nezomrú, niekedy nezomrú tí ľudia, ok. Aby ste chápali, niektorí z našich zákazníkov naozaj pracujú s ľudskými životmi a podobne, čiže je dôležité, aby veci fungovali. Okay? A keď jasne robím dobré prácu, tak teda bude tam nejaká strata či už strata, možno, okay, životná v prípade doktora, ale v tomto prípade možno nejaká finančná, zákazník nebude spokojný a firma príde o peniaze a ja budem stratový a na čo som potom v tej firme. Ok, čiže písanie tých testov a, a to je taká motivácia pre vás. Ak si teraz programátor v nejakej firme a rozmýšľaš, ako by si sa mohol zlepšiť. Hej, už roky programuješ ten JavaScript. Alebo roky programuješ ten Python, tie rozhrania tam píšeš. Píšeš ten frontendový kód. Tak Zamysli sa nad tým, či dostatočne testuješ svoj kód. A ako by si ho mohol ešte viac testovať. Pretože že, že to je v zásade ukážka toho kvalitného kódu. Keď sa pozriete na veľké open source projekty, aj keď sa pozriete napríklad na, na Kubernetes, to sú neuveriteľné procesy na pozadí, cez ktoré musí prejsť tá jedna zmena, aj, ktoré pokrývajú rôzne testovania. A nie len automatizované testovania, ale kopeckrát aj, aj človek si to musí pozrieť to a ďalšia vec, ktorú som sa naučil, je robiť kvalitné code review. Okay. Moja posledná skúsenosť v minulých bola taká, že oh, senior si možno prečítal ten tvoj kód, alebo ten stav engineer si prečítal ten tvoj kód a povedal, looking good to me, zelené, a išlo to do produkcie. Hej. Kopeckrát sa to potom pokazilo v budúcnosti. Kto za to nesol zodpovednosť? No, vy ako programátor. A to je chyba. Pretože to, tá, tá, mentalita, ktorú ma učí môj tým, v ktorom aktuálne pracujem, je, že ten reviewer je spolu zodpovedný za ten kód, čo pôjde do produkcie. Ak ty ako reviewer schváliš kód, ktorý mu si never, nerozumel a ten kód neprešiel, tak tom, v, tom, v, tom, a, a, v tej retrospektíve príde za tebou ten engineering manager a spýta sa ťa, myšo, prečo je to zelené? Myšo, toto je ukážka profesionality z tvojej z tvoj, z tvoj strany? profesionálny programátor, ktorý chce byť jedného dňa senior engineer alebo staff engineer, čo je veľmi ťažké dokázať v kanonikali, by teda nemal schvaľovať kód, ktorému nerozumie. OK? To, to som sa, to, za tie posledné dva roky je jedna z vecí, čo sa naozaj učím. Že dobrá code review niekedy trvá aj dva dni. A vy musíte na to alokovať ten čas vo svojom týme. Vy musíte čakať, že keď niekto pracuje na naozaj ťažkej zmene a robí pull request, ktorý zmenil stovky riadkov kódu, tak ten reviewer musí proste investovať dostatok času na to, aby tomu pochopil a aby to naozaj, aby porozumel, či je to potrebné a či to tam chcete. Okay? Pretože on no to poznáte, keď robíte tú úlohu, tak ste genius, keď to programujete, všetkému rozumiete v tej úlohe. Ale pošlete to niekomu, ktorý keď uvidí vaše dni práce, čo ste do toho dali, tak on naozaj potrebuje niekedy tie isté dni na to, aby pochopil, či to potrebujete. A vy máte potom taký ten engineering bias k tomu, že ja som to naprogramoval, je to správne, u mňa to beží a chcem to do tej produkcie a ja mám vždy pravdu. Ten reviewer tomu nikdy nerozumie. Hej? Kopeckrát sa tak ľudia správajú vo firmách a to je veľká chyba. A môj tým naučí, že vy ako reviewer si musíte sadnúť k tomu kódu ako úplný like. A pozrieť sa na to a zamyslieť sa. Rozumiem tomu. A ak tomu nerozumiem, tak sa idete pýtať otázky. Zdáte si ten hovor s tým autorom toho kódu, čo teraz, čomu robíte review, a pýtate sa ho, prečo je tu toto? A naozaj chysel toto? A každý jeden riadok musí dávať zmysel. Názov premennej. Prečo? Lebo keď, keď naozaj budete takí nedbanliví, že, že keď budete proste tak zavierať oči nad tými zmenami a poviete, a toto tam môže byť, a ja to idem teraz schváliť, pretože toto není moja úloha, ja už nechcem na tým míňať čas, tak budujete ten tech-debt, ten technický dlh, ktorý sa vo vašom kode začne kopiť a jedného dňa vás aj ten uhryzne Okay. jedného dňa potom opravujete kód kde Janko tam dal zlý názov premennej a ten code reviewer Mišo bol natoľko lenivý že mu nenapísal aby zmenil názov tej premennej pretože chce byť kamarát s tým Jankom okay? a to, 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 je, to je to ťažké že ja som človek ktorý veľmi rád buduje vzťahy vo firme a v mojom týme a chcem byť veľmi dobrý kamarát so všetkým ale keď príde na Code review tak kamarát tam musia zmiznúť hej? pretože viete že teraz Mišo investoval 3 dní do písania tohto kódu a tento kód by mal byť schválený do dvoch dní. Hej, tak ste v obrovskom časovom tlaku a robíte to review, hej, prizatvárate oči, žmúrite oči, že a nevidím tam tie chybičky a chcete, aby to myšovi prešlo, alebo naopak už neviem, ako som povedal to meno. OK? Ale potom jedného dňa ten technický dlh vás dobehne. A tá vaša code review, ktorú ste spravili, možno pokazí v produkcii niečo, alebo kvôli vašej nedbanlivosti potom strávite ďalších 10 dní debugovaním niečoho. OK, čiže dbajte na tie code review, vy neviete predstaviť, aké to je dôležité. Hej? že tie, keď hľadáme nových ľudí do týmu, tak niekedy nehľadáme úplných profesionálov, čo vedia všetko na programu a všetkým rozumejú, sú dokonali úplne, že až autisti v tomto všetkom. Ale hľadáme ľudí, čo vedia vysvetľovať, čo vedia jednoducho povedať veci, čo vedia proste, čo majú tú schopnosť hej, podať tú informáciu ďalej v jednoduchom štýle a podobne. A to je veľmi dôležité. Čiže to sú tie code reviews a, a naozaj vidím, že dobrý programátor, musí vedieť poriadne testovať a musí vedieť robiť tie code reviews. A, na zi, väčšina času, by som povedal niekedy. Väčšina času, keď máte tie sprinty, pretože robíme ten Agile a Scrum a teda plánujeme na dva týždne, dvojtýždňové šprinty, a, a keď sa tak spätne pozriem na to, že, že čo som robil tie dva týždne, to vždy robíme teda na konci toho sprintu, tak častokrát sa tam pozrite a uvedomíte si, že fú, ja som strávil dva dní reviewovaním nejakého kódu. A, a to je dôležité, že, že keď chcete byť dobrý tímový hráč, tak si musíte uvedomiť, že není dôležité naprogramovať váš kód, ale je dôležité doručiť kód ako tým. Preto niekedy má prednosť code review nejakého pull requestu vášho kolegu pred vašou featureou, ktorú aktuálne programujete. Ale to je na tom engineering managerovi, aby vám povedal, čo má prioritu a na čom by ste mali pracovať skôr a podobne. Okay, a to sú už tie dynamiky v tých týmoch, ktorým sa teraz aktuálne nemusím ani nechcem venovať. Okay? Čiže uh, fakt... To boli tie code reviews. No a, a teda Kaneka je miesto, kde je veľa talentovaných ľudí a kde sa naozaj hlási a veľké množstvo ľudí. Ja, ja ani neviem už úplne, že koľko nás tam je, či 500 či 1000 programátorov. Hej. Aby ste vedeli, a tá povinnosť, čo mám, je, že každý pol rok, to už som rával, sa musíme stretnúť niekde vo svete, všetci sa stretneme na týždeň, sa to volá že Engineering Sprint, a teda tam spoločne programujeme. Niektorí ľudia si myslí, že ja idem na dovolenku na týždeň, ale v skutočnosti tam, keď idem, tak od 8. do 6. niečo programujeme, niečo navrhujeme, robíme retrospektívy, hej, hádame sa, hovoríme si, kto čo pokazil a podobne. To je to miesto, kde si to môžeš z oči voči povedať s tým tvojim kolegom z Grécka alebo s tvojou kolegyňou z Mexika a podobne. Čiže uh, v rámci týchto stretnutí človek precestuje svet. Uh, nedávno sme to mali v Madride, predtým to bolo v Rige, teraz to bude, ja neviem, v Hagu, či kde. Zase, či každý pôrok sa tam stretneme a, a takto si to povieme. A teda tých programátorov je tam veľa, aj tá fluktuácia je tam niekedy taká väčšia v, tom, uh, v tej firme. Tak ako som ravel, uh, očakáva sa od ľudí, že podajú teda maximálny výkon a, a to sa ani nedá niekedy, keď sa pozrite na vašich kolegov, ktorí makajú od, od rána do večera, tak aj vy sa snažíte dobiehať ich a byť s nimi proste v súlade a, a potom to niekedy je dosť náročné vybalancovať ten váš čas v práci a čas na rodinu a čas na YouTube a čas si večer zahrať možno jedno lolečko s kamarátom a podobne, hej, že že je, je to niekedy trošku ťažké. Ale teda uh, očakáva sa, že, že v tejto firme to tak bude. Aby ste vedeli, do, do Canonicalu sa hlási veľké množstvo ľudí, teraz by som prešiel trošku k tým pohovorom. Uh, ja uh, teda uh, niekedy uh, robím teda, pohovory do iných tímov, ono to tak funguje, že keď sa prihlásite do Canonicalu, aby ste vedeli, tak uh, prejdete niekoľkými kolami, tých kol je asi 10, celé to interview môže trvať mesiac, niekedy mesiac až pol a niekedy sú tam tie písomné kola, kde musíte vypracovať nejakú esej, kde sa vás pýtajú rôzne otázky, prejdete si nejakými testami písomnými, dostanete zadanie na doma. No a potom sú tu kola, ktoré sú ústne z oči voči s nejakým programátorom, teda cez Google Meet alebo cez inú aplikáciu, teda tam musíte riešiť nejaké zadanie. No a a ja teda robím niekedy pohovory a tá oblasť, kde ja robím ten pohovor, je oblasť teda Linuxu že aký zrelí ste v Linuxe a tam je viacero tém, napríklad nie je, to, nie je to len o príkazoch, aj tie teda skúšam je to aj o tom, že ako fungujú procesy v Linuxe, ako fungujú servisy v Linuxe a akým spôsobom fungujú permissions, akým spôsobom fungujú iné veci, čiže je tam viacero takýchto vecí. no a iba, iba aby ste vedeli, tak každý mesiac sa do Canonicalu prihlási niekoľko desiatok tisíc záujemcov aj keď zajdete na LinkedIn tak uvidíte do našej, do našej práce veľa voľných miest a naozaj, každý mesiac, ja by som trával, nie, niektoré mesiace to bolo cez 60 tisíc záujemcov. 60 tisíc ľudí z celého sveta sa prihlási. Čiže ten proces na začiatku je dosť automatizovaný s tým, že sa filtrujú CVčka a, filtrujú sa aj tie eseje, čo posielajú ľudia a podobne. A potom teda tí, tí, najlepší z tých najlepších potom idú do tých ústnych kol a napríklad sa môžu rozprávať aj so mnou. No a, a teda poslednú dobu, teda ako pracujem v Top ja už tam teda dva roky odrobené, Veľa ľudí si ma pridáva s tým, že mi píše, že či by som nevedel im dať referál do našej práce. Ono. Vo veľa firmách to funguje tak, hej, že keď sa chcete dostať do nejakej firmy, tak keď vás niekto odporúči do tej firmy, tak máte taký plusový bodík. Hej, že nemusíte prechádzať všetkými kolami, ale keď vás napríklad niekto odporúči, tak je to znak toho, že sa zarúčil za vás, že je to váš kamarát, že viete o ňom, že je dobrý a nemusí prejsť úplne všetkým. Ono v kanalí to až tak nie je pretože budete si tak či tak musieť prejsť väčšinou kvôl. Cool? Ale ľudia to skúšajú a, a píšu mi. Naozaj, verte mi, že keď si hľadáte prácu, aj to menšia firma, do ktorej by ste sa chceli dostať, to najlepšie, čo môžete spraviť je, že teda napíšete niekomu z tej firmy, ak tam máte kamaráta z tej firmy, ktorý tam pracuje a on sa zaručí za vás. A pôjde za to HRistkou, HRistom a povie, že kámo tu na ferry veľmi dobre ovláda tento Python a bol by ideálny kandidát. A verte mi, že, že je väčšia šanca, že sa tam dostanete, ako keď sa len prihlásite na nejaké ponuky. Kľudne to môžete skúsiť. Hej? že a, a, a teda ľudia to skúšajú, že kopeckrát mi píšu ľudia z Indie, aj z inej časti sveta, čo mi napíšu, že ahoj Michal, vedel by si ma prosím odporúčiť do nejakého týmu v Kanonikale. A niekedy ľudia mi píšu pošlú svoje CVčko. Ani mi nepovedia, do akého týmu chcú ísť, na akú pozíciu chcú ísť. Iba proste mi napíšu, že chcel by sa niekde dostať. Ale ja mám dosť ťažké a zviazané ruky v tomto, pretože naozaj, ak sa chcete dostať do, kan do kanalíkov, musíte prejsť s týmito kolami písomnými. a s tým, ale teda ľudia to skúšajú. No a ja im vždy teda odporúčam, aby išli na stránku Canonical.com a careers a tam si vyklikli nejakú uh, proste ponuku, do ktorú, o ktorú by sa chceli uchádzať a potom si prešli tým kolom, ktoré môže trvať až 10 kol. No a ja niekedy robím tieto ústne pohovory. A teraz, keď sa zamyslíte, dnešný svet, teda bavíme sa o roku 2024, neviem, kedy to počúvate, ak toto počúva môj syn, Miško, niekedy v budúcnosti, tak odskoro rozpráva o roku 2024. Dúfam, že v budúcnosti to bude iné, trošku lepšie, ale teda, v roku 2024 je veľkým trendom Generative AI. A nástroje ako ChatGPT, Gemini a Copilot, hej? ktoré proste vám generujú správnu odpoveď na takmer všetky vaše otázky o tom, či je tá odpoveď správna, je to trošku diskutabilné. A teraz si poviete, fajn, tak Mišo, keď tam máte tie písomné pohovory, že tam niekto má napísať, že tak ja to prnem do tej GPT a on vypluje proste celú stranu eseje a ja to proste pošlem. Veľa ľudí to tak robí. Hej? A máme nástroje, ktoré sa snažia odhaliť, že či bol text generovaný a automaticky vyfiltrujú týchto ľudí, ale žiaľ, úprimne vám poviem naozaj, niektoré z tých esejí sú dokonalé a je veľmi ťažké odhaliť človeka, ktorý podvádza a ktorý nepodvádza. Dobre, čiže dá sa prejsť cez to písomné kolo nejakým spôsobom a podvádzať. Okay, neodporúčam to, pretože naozaj budujete si svoje meno a svoju značku vždy, keď sa niekde uchádzate. A svet je malý a tieto veľké firmy niekedy medzi sebou komunikujú a keď máte zlé meno, tak sa to začne šíriť a nemusíte sa potom v budúcnosti dostať na nejaké pracovné pozície. Čiže neodporúčam podvádzať, ale rozprávam vám príbehy naozaj, ako to ľudia robia. A teda vedia sa dostať cez toto esejové kolo, potom je niekedy zadanie na doma, čo naozaj je o tom, že máte niečo naprogramovať a verte mi, že ChatGPT vie naprogramovať veľa z týchto zadaní. Samozrejme, toto zadanie je veľmi pokročilé a častokrát sa mení, sú to rôzne zadania a snažíme sa ísť s tým, aby to bolo ťažké vygenerovať, ale ľudia sa nájdu, hej, keď sa snažíte a viete používať tieto nástroje, tak ako som v jednom videu ukazoval, kde viem naprogramovať frontend, backend a ja veru, žiaden HTML, CSS expert nie som, ale s chatom GPT mi to ide, okej? Okay? Čiže takisto aj títo ľudia, čo sa uchádzajú, sa môžu stať odborníkmi na Linux priebehu. Pár mesiacov, pár dní, hej, s pomocou ChatGPT si vygenerujú hoci čo a potom to odovzdajú. Fajn, čiže možno prejdú aj cez toto kolo. Ale potom tu máte tie ústne kola, kde dostanete napríklad mňa Míša, ktorý vás skúša. A v zásade mesiace to bolo v pohode, ale v dobu, napríklad na jednom z mojich posledných pohovorov sa mi stalo to, Stalo sa mi niečo zaujímavé, že, že úplne neviem vyvodiť záver z toho, ale teda nechám na vás, aby ste si, si vyvodili záver. Prišiel tam teda chlapík a ja som mu dával otázky ohľadne Linuxu, ohľadne, ohľadne Unixu, ohľadne Kernelu a podobne. A teda ono to vyzerá vždy tak, že ja mám pripravenú sadu otázok rôznych okruhov, ktoré mám zoradené od, od zložitosti, od ľahkej po menej ľahkú až po najťažšiu, okay. A tieto otázky sa menia, ja ich môžem meniť, ja si môžem pridať otázku, ako chcem. A mojou úlohou je proste iba otestovať toho človeka v daných okruhoch a následne urobiť nejaký záver uh, a tých okruhov je niekoľko, napríklad 5 alebo 6. Okay? Čiže není to iba, že príkazy ťa ja skúšam, ale môžete ja skúšať aj hoci čo iné. No a. Teda ako som tomuto človeku dával tieto otázky, tak bola tam trošku jazyková bariéra, človek nebol úplne native speaker, ani ja nie som native speaker, ok, ale väčšinou rozumiem, keď ľudia na mňa rozprávajú po anglicky, a ja viem v zásade pohotovo reagovať a, a nemusím sa pýtať, aby človek zopakoval veci a podobne to, čo sa dialo na tom pohovore, ono to vyzeralo asi takto, že spýtal som sa ho otázku, že napríklad jedna z mojich otázok, čo sa pýtam, že aký príkaz v Linuxe by ste používali, keby ste chceli hľadať niečo v súbore, v textovom súbore s využitím regulárnych výrazov, regular expressions, ok? Čiže správna odpovede je napríklad, že potrebujete použiť príkaz grep. Okay? A teda ako som dal tomuto človeku túto otázku, tak on sa tváril, že úplne tej otázke nerozumel, a spýtal sa ma, že či by som mi mohol zopakovať, tak som ju zopakoval. A následne on tú otázku zopakoval jedenkrát a zopakoval ju dvakrát a potom začal rozmýšľať. Čiže odpoveď na tú otázku vyzerala tak, že on zopakoval tú otázku jedenkrát, dvakrát a čakal. Hej, rozmýšľal. Popri tom sa tváril, že tá angličtina mu až tak moc dobre. Neviem, či sa tvárilo, ale takto to prebiehalo. Že vyzeralo to, že tá angličtina mu až tak dobre nejde. Niektoré slova sa pýtal znova, zopakoval, že či pochopil tomu slovu správne a podobne. A potom, aby ste, aby ste si to vedeli predstaviť, tak potom to všetkom Zrazu z neho vypadla odpoveď úplne v pokročilej angličtine, súvislá veta, ako predtým slova, ktoré predtým ani nepoužíval. Dobre, tak som odpovedal na jednu z týchto mojich otázok. Následne som prešiel na ďalšiu otázku, prešiel som na zložitejšie otázky, prešiel som na ťažké otázky a vždy to vyzeralo rovnako. Človek vždy zopakoval moju otázku a hej, následne chvíľu rozmýšľal, kopeckrát sa pýtal na slova, či ich pochopil správne a potom odpovedal. A, a takto to fungovalo ďalej a ďalej. Videl som, že nič nepíše, pretože keď niekto niečo píše, tak to vidím, hej. Zároveň sa pozeral po miestnosti hoci kde a nebolo mi úplne jasné, či náhodou nepoužíva nejaký software alebo nemá pred sebou niekoho, kto toto proste celé píše do chatu GPT a zároveň mu poskytuje tie odpovede na nejakej druhej obrazovke. Následne som ho teda vyzval, aby neopakoval po mne otázky, ktoré som sa ho pýtal, a vtedy mu to začalo byť už podozrivé a jeho úspešnosť v týchto otázkach začala rapidne klesať. OK, a, a teraz, čo by ste robili na mojom mieste? Tento človek vedel zodpovedať takmer na všetky otázky týmto štýlom. Hej? Aj po tom, čo som mu povedal, aby neopakoval otázky, to bolo trošku menej, ale v určitom momente sa dokonvergovalo k tej správnej odpovedi. Hej, že že naozaj niekedy ten človek aj až zle povedal ten názov tej danej veci, čo som sa pýtal ale v konečnom dôsledku sa dopracoval k tej správnej odpovedi. Čiže vyzeralo to, že podvádza naozaj. Ale nemal som teda, nemal som teda dôkaz, ktorým by som vedel dokázať, či naozaj podvádza alebo nie. Hej, kto vie, možno naozaj nerozumel, možno iba potreboval zopakovať si tie otázky a podobne. Čo by ste robili na mojom mieste? Hej? A takto si môžete všimnúť, že, že naozaj tie, tie nástroje, moderné nástroje strojového učenia v súvislosti s pohovormi môžu byť veľmi ťažké. Aj skúsený človek čo napríklad ja sa vyznám do tých Linux vecí a ja vyznám sa do týchto pojmov a podobne, mám niekedy problém odhaliť človeka, či podvádza alebo, alebo, nepodvádza. Aby ste vedeli, potom sme prešli naozaj na veľmi ťažké otázky, ktoré už ani ChatGPT nevie poriadne zodpovedať, okay? pretože tie najťažšie otázky sú také, ktoré sa týkajú aktuálnych vecí, ktoré sa týkajú aktuálneho diania s technológiami. A tie nástroje Generative AI majú nejakú databázu tých vecí, z ktorých sa učia, hej? tých článkov, ktoré, cez ktoré prešli a podobne. A tá databáza nemôže byť aktualizovaná real time, čiže nevie proste reagovať na aktuálne veci, čo sa dejú a podobne. A tým pádom, keď chcete väčšinou odhaliť niekoho, kto podvádza, tak sa spýtate na aktuálnu vec. Ale aj to je diskutabilné, pretože ten človek nemusí mať prehľad o aktuálnych veciach v tej danej problematike. Navyše tento človek sa nehlásil úplne na pozíciu Linux experta, hej. Hlásil sa skôr na veci spojené s Kubernetesom, ale v rámci našich pohovorových kôl sa teda pýtame aj na tieto Linux veci, aby sme odhalili, či človek teda má túto skúsenosť alebo nie. No a, a teda, to bola taká moja zaujímavá skúsenosť, že vôbec som nevedel. Napísal som do hodnotenia, že zdalo sa mi, že človek podvádzal, následne za mnou tí pohovorujúci, ja som bol prvý asi, ktorý ho ústne pohovoroval, tak tí za mnou, čo ho budú pohovorovať, si na to dajú väčší pozor a uvidia, ak sa bude opakovať tento vzor a napríklad pri iných témach, tak ho asi rovno vyrazia. A ak nie, no tak neviem, ťažko povedať. Možno potreboval tú, to strojové učenie iba na témy Linuxu. Možno v tých ostatných témach, čo ho ostatní budú skúšať, bude dokonalý a, a nakoniec ho vezmu. Kto vie? Ťažko povedať. Ale teda ani, ani som sa ho nemohol úplne, úplne na povedať, čo, čo, som sa ho mal spýtať, že počúvaj, kámo, používaš tie GPT? Hej, vyzerá, že po 20. Hej. Akože mohol som ho konfrontovať a sledovať jeho reakciu, ale mohlo to byť nefér. Hej, že naozaj snažíme sa byť fér so všetkými, pristupovať ku každému rovnako, nediskriminovať a podobne. Takže niekedy je to ťažké a tieto pohovory tiež, ale teda to bola taká moja zaujímavá príhoda. A teda robiť pohovory pre takúto firmu je veľká zodpovednosť. Pretože si uvedomujete, že chcete tam dostať tých najlepších a zároveň nechcete ľuďom pokaziť život. Niekedy mi je aj tak ľúto hej, proste povedať niekomu, že no, snažil si sa, roky študuješ, je to tvoj sen, dostať sa sem a teraz žiaľ na tom, že nevieš možno pár príkazov z Linuxu, ja poviem, že asi nie si vhodný kandidát a podobne. Nemám rád takéto rozhodnutia, ktorými mám meniť život ostatným a možno aj z toho dôvodu možno tie manažerské pozície pre mňa aktuálne ešte tak nie sú, hej. Keď vidím, ako môj manažer musí rozhodovať o tom, že kto dostane bonus, kto nedostane bonus, kto bude povýšený, kto nebude povýšený a podobne. Hej, že sú tam nejaké objektívne tie metriky, na základe ktorých to robíme, ale stále je tam ten ľudský faktor, to, to vaše subjektívne, ktoré je vo vás a vy máte vlastne rozhodnúť o tom, čo sa stane ďalej a podobne. Čiže je to pre mňa také niekedy ťažké. No ale a teda to sú, to sú, tie pohovory. No. A za tie dva roky ešte človek pracuje stále z domu. A ľudia sa ma veľakrát pýtajú, že Mišo, počúvaj, ty, ako to zvládaš? Že ty e, celý čas si doma, aj? Ja ráno stanem, e, vyslovene, že ja ráno stanem teda 5.45, idem do fitka, ktorý je odo mňa pár krokov, 10 minút e, kráčania, chodím na aute niekedy, lebo som na nevy uh, zacvičím si, vrátim sa domov, od 8. začínam pracovať a od 8. do 4. 5. som uh, vlastne v práci. Ku koncu dňa už mám iba veľa hovorov, pretože naše hovory sú väčšinou v tých uh, večerných hodinách, aby sme sa stihli zladiť s ľuďmi z inej časovej zóny. No a následne potom trávim čas s deťmi, s rodinou, ideme behať niekedy večer s manželkou a, a potom večer mám trošku času na to, aby som si možno zahral niečo s kamarátmi, aby som si niečo pozrel, prípadne aby som niečo natočil. Hej, že, že to, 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 čo som sa naučil za tieto dva roky, je, že musíte mať v tom systém, musíte teda mať dostatok sociálnych interakcií počas dňa. Keby som tu bol zavretý doma sám, že deti tu nie sú a nie je tu ani moja manželka, a nemám sa s kým rozprávať, hej ani na tom obede a podobne, ani počas mojich pauz, tak asi by som zvažoval, že asi je dobré ísť do nejakej kancelárie, do nejakého coworkingu, kde budú tí ľudia okolo mňa. Pretože neviem si predstaviť ten môj život bez takej väčšej sociálnej interakcie. Niekto by povedal, že má pohovorí počas dňa, pardon, hovorí počas dňa s kolegami na nejaké témy. Ale kapete, ja na týchto hovoroch musím väčšinou hovoriť technicky. Mám veľmi málo hovorov s kolegami, kde sa rozprávam o bežných veciach. To je to je, to je, podľa mňa to negatívum, to hlavné negatívum práce z domu. Že strácate tú sociálnu interakciu s vašimi kolegami, s vašimi priateľmi v práci. A neviete si ani vybudovať tie priateľstvá niekedy. Pretože tie hovory väčšinou sú vždy, uh, musia byť efektívne, rozprávame sa o pracovných veciach. Ale nikdy si nedáte hovor na kávu, že by ste teraz ste mali kávu so svojimi kolegami. Hej. Samozrejme, ja už sa teraz snažím trošku viac socializovať s mojimi kolegami, pretože mi to chýba. Hej. Raz za pol roka sa s nimi stretnem, tam je potom, keď ideme na tie miesta v Európe alebo vo svete, tak tam je už trošku viac času na tie sociálne interakcie, ale keďže ste doteraz sociálne neinteragovali s tými ľuďmi, tak je to také divné niekedy. Hej. Tak je, už teraz mám v kalendári vyslovene polhodinové meetingy s mojimi kolegami, kde iba prechádzam, že čo robia cez deň, čo jedli na obed, aké je počasie v Egypte a podobne. Hej, že, že takéto veci. Čiže uh, to je, to je taká veľká nevýhoda tej práce z domu. Hej? Že keď ste v tej kancelárii, tak sedíte vedľa Ferka a Ferková zavolá na čaj, na kávu, bavíte sa o tom, čo robil cez víkend a poznáte jeho deti po mene. Hej, ale keď robíte s Ferkom z domu, tak nebudete si teraz vykecavať s Ferkom na hovore, radšej si budete porozprávať s Maďolkou a podobne. Ale tým, že mám Maďolku stále doma a že mám deti doma, pretože moja Maďolka je na materskej, tak v zásade mám možnosť vlastne interagovať s nimi. A zároveň ja chodím cvičiť, chodím cvičiť s jedným kamarátom, teraz on má voľno, takže a tá sociálna interakcia je tam stále. OK, čiže to je, to je naozaj taká, taká veľká nevýhoda tejto práce z domu, ale dá sa s tým pracovať, mne to vyhovuje, hej, že Jaké by som mal teraz sedieť. Ja si neviem predstaviť, že by som mal cestovať 40 minút do práce každé ráno tam 40 minút, tam 40 minút naspäť. Nevrátim, že to je zlé. Pre niekoho to možno je fajn, že niekomu to vyhovuje, že niekto má tak dosť tých detí cez víkend, že on bere tú prácu ako oddych. Hej? Že ja, ja, rád trávim čas s tými deťmi. Samozrejme, niekedy je toho veľa a som rád, že ráno sa môžem tu zamknúť v mojej izbe. Samozrejme, teraz sa nezamýkam, máme dohodu s môjim synom, že dvere sa neotvárajú, až kým Ocko nedopracuje a keď Ocko dopracuje, tak potom sa ideme hrať s legoma za autičkami. Ale hej, niekto možno nemá také pravidlá a predsa len ide radšej do tej kancelárie, aby si tak povediac oddychol od tej svojej rodiny. No, nie je to zlé, ale vážne ľudia to robia. Úplne ich chápem. Takže uh, to, je, to, je, táto vec. No a potom je tam stále tá neistota. Ja už som o tom hovoril minule, že tým, pr že pracujete ako kontraktor, tak neviete kedy to skončí, neviete, kedy skončí projekt, neviete, či to bude pokračovať ďalej a tá neistota, keď ste otec z dvoch detí, je niekedy tak veľká, že vás to tak ničí, hej, a rozmýšľate nad tým, že či to stojí za to, ale, ale stojí. Momentálne mi to za to stojí a naozaj to, si to užívam, že môžem pracovať pre takúto firmu. A bol to naozaj jeden z tých mojich snov, že, že, sen každého z programátora, alebo väčšiny programátor je, že chcete pracovať v tých krásnych firmách Funk, Facebook, Amazon, Google, Netflix, hej. Ale žiaľ, práca z domu zo Slovenska není možná pre Funk, akože Verím, že niektoré pozície možno sú, Okay, ale stále si budú vyžadovať nejakú značnú časť cestovania alebo značnú časť nejakej návštevy nejakého ofisu. A v mojom prípade keďže chcem robiť Machine Learning DevOps tak väčšina tých pozícií v týchto firmách sú naozaj in-house veci, kde musíte chodiť do ofisu pravidelne a kde musíte chodiť na mítinky pravidelne kde sa musíte stretávať s ľuďmi a ja si to nemôžem dovoliť, ja, my teraz nemáme v pláne, že by sme sa niekde odsťahovali a podobne. Čiže nájsť si firmu a zároveň takú dobrú firmu, ako, ako je Canonical, ktorá má meno vo svete, ktorú ľudia poznajú. by ste neverili, že po tom, čo, čo, odpracujete tu pár rokov, pár mesiacov, tak tie pracovné ponuky zrazu začnú chodiť. Hej, že každý druhý deň vám niekto píše s tým, že či nechcete prejsť k ním, že máte zaujímavé CV, či nechcete robiť niečo podobné pre nich, či nechcete len konzultovať niečo s nimi a podobne. Že? Že to sú tie krásy potom toho, keď už máte skúsenosť víte. A na záver by som chcel pozbudiť aj, aj ostatných, a, ktorí mi píšu. A kľudne píšte ďalej, rád vám pomôžem s hocičím, a Ľudia mi tak, ako som rával, na začiatku, píšu, že konzultujú tie platy píšu, konzultujú to, že čo majú robiť, keď chcú začať programovať a podobne. Väčšinou ich odkážem na môj YouTube kanál, kde sú kurzy pre programátorov, pre začiatočníkov, alebo im odporúčam údemi kurzy, ktoré sú v popisku tohto videa a podobne. Čiže kľudne mi píšte ďalej, ako som spomínal, ak by ste mali záujem o ten coaching, tak dajte vedieť. A môžete mi dať vedieť na môj e-mail informatika s zavina gmail.com alebo mi napíšte na sociálne siete, tam zvyknem odpovedať. Na instagram nie až tak často, pretože tam je veľa oznámení, ale napríklad na facebook zvyknem odpovedať a, a podobne. Či to je na dne všetko a verím, že budeme pokračovať s ďalšími časťami. Naozaj chystám niečo nové, tak verím, že sa vidíme v ďalšej časti. Ďakujem. Tak to je na dnes všetko. Nezabudnite dať odber na môj YouTube kanál Informatika s myšom. Ak ma chcete finančne podporiť, môžete tak spraviť na mojom Patreone, kde som pod menom Informatika s Myšom. Nájdete ma tiež na sociálnych sieťach ako Facebook, Instagram a TikTok pod menom Informatika s Myšom. Ak ma chcete kontaktovať, môžete využiť e-mailovú adresu Informatika s Myšom, všetko spolu bez medzier, zavináč gmail.com alebo ma nájdete tiež na sociálnej sieti LinkedIn pod menom Michal Hucko. Ďakujem vám.